všetci, ktorí sledujete spravodajské novinky na našej škole. Pozmenili sme si tak trošku meno našej spravodajskej relácie na TV Aurel. Pod týmto názvom nás môžete sledovať aj na stránke našej školy. Dnešná relácia bude zahŕňať februárové udalosti, čo sa odohralo všetko na našej škole. Pozrieme sa na našich žiakov, ako na hodinách technickej a výtvarnej výchovy poprerábali starý nábytok na zábavné hracie plochy pre spoločenské hry. Nebude chýbať ani šport. A v súťažiach máme aj pár ocenení, či už za našu školu, alebo máme aj šikovných žiakov, ktorí súťažia mimo školy. A keďže sa nám už končí fašiangové obdobie, tak na našej škole nesmel chýbať ani karneval. Tak poďme pekne po poriadku. Začneme prípravami na 30. výročie našej školy. A ako inak, ako krásnou kreatívnou výzdobou nášho vstupného vestibulu, ktorý si zobrala na starosť naša pani zástupkyňa Janka Róbová. Pripravila plán, rozdala úlohy pre každú triedu a konečný výsledok je úžasný. V kreatívnej práci budeme pokračovať i v ďalšom vstupe. Aby sa žiaci počas prestávok medzi vyučovacími hodinami moc nenudili, tak si spoločnými silami spolu so svojimi učiteľmi na technických prácach a výtvarných výchovách pripravovali zo starých školských lavíc a stoličiek zaujímavé zábavné hracie pultíky, ktoré dotvorili pestrými farbami a teraz si môžu na chodbách na nich zahrať rôzne súťaživé hry, či už šachy, Človeče nehnevaj sa a iné. No veď pozrite, je to naozaj super. O niečo podobné, ale skôr zamerané na pohybové aktivity na prvom stupni pre menšie deti, sa postarala pani zástupkyňa Róbová so svojím nápadom a naše pani asistentky so svojou prácou na chodbách prvého stupňa, kde si deti na veselých farebných skladačkách môžu zaskákať škôlku alebo preliesť rôzne prekážky. A celé chodby ožili krásnymi farebnými obrázkovými kreáciami. Všakže...
poďme na ocenenia. Ak si pamätáte, v januári sme vám pripomenuli atmosféru na školskom kole v prednese povesti a držali sme palce našim postupujúcim. Víťazom v 3 kategóriách na okresnom kole, ktoré sa uskutočnilo v februári a nie nadarmo, v okresnom kole sme získali 3 miesta, a to v každej kategórie. Naši žiaci sa držali ozaj statočne. V prvej kategórii získala prvé miesto Julka Dolinajcová a tak postupuje do krajského kola v Žiline. V druhej kategórii získal Filip Baláš 3. miesto, no a v tretej kategórii získala tiež 3. miesto Lívia Ladovičová. Naozaj skvelý úspech pre školu. Ďakujeme. Pri oceneniach ešte zostaneme. A to konkrétne pri celoslovenskej matematickej súťaži pre žiakov 1. a 4. ročníka pod názvom Všetkovedko, ktorý si pravidelne pripravuje a aj úspešných riešiteľov oceňuje pani učiteľka Rafajová. A tu už máme všetkých účastníkov Všetkovedka. Úspešní riešitelia boli aj ocenení a my im blahoželáme. Od recitácií sa posúvame k športom, konkrétne k lyžovaniu. Začiatkom februára naši 7. a 8. absolvovali lyžiarsky kurz vo Valčianskej doline. Žiaci za pomoci našich pedagógov a inštruktorov zvládali svoje lyžiarske prvotiny, podľa ktorých zase získavali väčšie skúsenosti v lyžovaní na peknom svahu s umelým snehom a darilo sa im, ba dokonca im prialo celý týždeň počas výcviku aj krásne slnečné počasie. Pri športe ešte zostaneme, a to konkrétne pri florbale. Vo februári sa v športovej hale pri základnej škole Dubčeka konali majstrovstvá okresu a naši chalani tam obsadili pekné 4. miesto. Aj to je úspech a my im samozrejme blahoželáme. A blahoželáme aj 2 našim žiačkám, ktoré získali perfektné ocenenia vo svojich záujmových športoch mimo školy. A tu ich máme. Laura Huličarová zo 7. ročníka v tanci a Tereska Lehocká z 2. ročníka v lyžovaní. Len tak ďalej. A to je záver. Február sa nám končí, začínajú sa jarné prázdniny. Hurá! Končí sa nielen február, ale aj fašiangový čas. Žiaci z 1. stupňa ho tiež ukončili. Ako inak karnevalom. Bol úžasný. My sme tam samozrejme nechýbali. Krásne masky, súťaže, dobrá nálada. O tu sa postarali pani učiteľky Koníčková a Jurčíková. Opäť sa vidíme v marci. Tak tu je ten karneval. Môžeme vojsť. Aké tu máme masky zvierat? Postavte sa, kto má nejakú zvieraciu masku. Zatleskame im všetko. Môžete si sadkať. Fašiangom určite patria aj šašovia, klauni. Postavte sa, kto má takú masku. Zatleskame im. Ďakujem.
Potom tu máme aj rôzne superhrdinovské a bojovnícke masky. Môžete sa všetci takí postaviť. Ďakujem.